Čo to je za argument? Čo majú ľudia prestať jesť? KDH by som poprosil o vysvetlenie, prečo nie aj so Smerom. Ja nemôžem v žiadnom prípade spolupracovať so Smerom, lebo dostali Slovensko tam, kde je. Slovensko proste je na chvoste Európskej únie. Zoberte si iba V4, Poľsko, Česko. V Poľsku o 600 eur vyššie mzdy. A my stále sa budeme tváriť, že všetko je v poriadku, že ľudia chodia na dovolenky. No to nie je výhovorka, že ľudia chodia na nákupy. Hej, že plné parkovisko je. Čo to je za argument? Čo majú ľudia prestať jesť? Nemajú chodiť do obchodov, keď sa majú ťažko? Táto vláda z ekonomického pohľadu a z pohľadu prosperity ľudí dostala rodiny na chvost. Im išli hore platy, ale rodinám klesol príjem o takmer 900 eur ročne. Kde sme sa to dostali? Čiže preto ja zásadným spôsobom odmietam spoluprácu s touto vládou.